No. Prečo som zrizená Arabela, keď do školy chodím, musím? Prečo nemám prsty vážny? Arabela som ja. No, keby som bola Arabela, nemala by som sopel a nemusela by som ho utiehať do metkovky. Mala by som zázračnú moc a fľašku s vrchnákou. Tiež by som mala veľmi šikovnú ruku, ktorá by mi pomáhala pri veciach normálnych, nie zlých. A ešte by som nemala nos, lebo by nebol taký dôležitý, ako som ja. Mala by som prsteň zázračný. Arabela som ja. Vypni, prosím ťa. Je takto.